Výrazy zo srpského jazyka, za ktorý sme nesigurní, akže vyhvariajú po rusky a ktorí veľi z nás hľadali práve u tým dobre poznatým žovtým serbsko-ruským slovníku, odnedávna môž prenajsť i na internetu ljem u daskelih kročajoch. To ljem perši tom za teraz i to porobene na inicijativu Slavka Savoa, ktorý technično obrobel to slovník, že by praktično on mohol byť položený na náš sajt. Prelom i projektovanje toho peršoho toma robeni u predwindowsovim periodze. Znači u periodze pod DOS-om operativnim sistemom. Da co še dalo automatizovac, napravil ja skripti, napravil som algoritmi, že jak što ma porobic, da co še udavalo, ali veľa stvari i nje, veľa stvari še zažmušelo poloautomatski, ručno najdeš nejakú kvačku, nejakú točku, nejaký kvadracik i ti treba se potrav, že jaka to bukva treba, že by bola tam. Takže ta robota trvala nejaký 4-5 zmešací. Druhý tom slovníka od bukvy OPŠ ešte vše môž kúpiť u zavodu za vydávanie učebníkoch u Novým Sadu po ceni ljem 100 dinári a poneže perši už dávno nemož nikde kúpiť, jeho elektronské vydanie omožlivelo, že by bol znova dostupný.